Čo robia naši politici? Rozkrádajú náš majetok, našu krajinu a robia to organizovane a pri plnom vedomí. Bohužiaľ. Vážení demonštrujúci, viem, že ste nahnevaní a mnohí z vás by najradšej prešli priamo k defenestrácii. Ale ak tak, ich nevyhadzujme cez zatvorené okná. Podľa môjho názoru sa tu stretlo asi 1000 ľudí. Hlavným dôvodom sú skutočnosti odhalené v spise Gorila a samozrejme podľa toho, ako to smeruje a kam to smeruje tieto protesty, tak už je hlavným účelom zmena. Sme tu ako pre podporu Bratislavy a okrem tohto sme sa zorganizovali aj vo viacerých mestách, nielen vo Zvolene, no pretože všetci chceme, aby na Slovensku všetko fungovalo a aby sa dodržiaval zákon a poriadok. Tak ja osobne verím tomu, že ľudia na Slovensku sú veľmi slušní a že k žiadnym udalostiam neželaným nepríde. Tento spoločenský systém demokracia je úpadkový, vyhovuje už len politikom, nám občanom nie. A preto treba im jednoznačne povedať, že aby už odišli a každý, kto pôjde v podstate voliť teraz na voľby, bude podporovať tento úpadkový systém. Pri korite sa vymenia gorily a svine a nič sa po marci nezmení v tomto štáte. O tom to je.